Testovanie 9 z matematiky z roku 2019, úloha číslo 9. Vypočítajte 2 tretiny z 3 štvrtín. Výsledok zapíšte zlomkom v základnom tvare. Prvá vec, čo by si urobil alebo urobila 2 tretiny krát 3 štvrtiny. Vypočítajte 2 tretiny z 3 štvrtín. Násobíš zlomky a máš. Ale niekedy si nevieš spomenúť, ako na to. Tak si to nakresli. Aha. Nakreslím obložník. A chceme vlastne 2 tretiny z 3 štvrtín. Čiže máme najprv 3 štvrtiny. Tak si ten obložník rozdelím na štvrtiny. Koľko tých štvrtín tam mám? No 3. Toto je prvá štvrtina. Toto je druhá štvrtina. Toto je tretia štvrtina. To sú 3 štvrtiny. A z týchto 3 štvrtín prekreslíme si to sem. Vlastne tie 3 štvrtiny prekreslíme ako nový obložník. A z týchto 3 štvrtín, to je vlastne to isté, keď robíme takýmto lievikom presun, tak ten lievik nám to nezmení. To presunieme sem. Z tých 3 štvrtín chceme 2 tretiny. Inak povedané, musíme si to rozdeliť na tretiny. Tak si to rozdelíme na tretiny. A zhodou okolností tie tretiny súvisia s tými pôvodnými štvrtinami. Takže máme zrazu 2 tretiny z tohto tu čísliť. Takže to sú 2 štvorce alebo 2 časti z tohto nového obložníka. To sú tie zelené sú 2 tretiny z tých 3 tretín, hej, z toho celku. Teraz ideme nazad. Ideme tie 2 tretiny premietnúť do pôvodného tvaru. Čiže táto časť ide sem a táto časť ide sem. Čiže všetky tieto časti idú týmto smerom naspäť a prechádzajú krížom cez tieto obložníky. Tak, hej. Čiže vlastne tieto tu 2 tretiny sme zobrali nazad a premietli cez pôvodný tvar. A keď sme ich premietli cez pôvodný tvar, tak výsledok je príjenik tej modrej alebo zelenej. Asi to vyzerá ako zelená na tom videu, že? A tej ružovej alebo fialovej. No a čo to je? Keď to bolo na 4 rovnaké časti rozdelené, akú časť to vyznačuje? No, predsa jednu polovicu. Výsledok máš zapísať ako zlomok. Takže vidíš, bez absolútneho rátania nejakých matematických algoritmov dokážeš priznať riešenie akejkoľvek úlohy len tým, že si to nakreslíš. Poďme to skúsiť overiť práve tým matematickým algoritmom. 2 tretiny z 3 štvrtín rovná sa. No dobre, tak ja to dám na jeden zlomok. Toto je 2x3, 3x4. Trojky sa vykrátia, ostanú tam miesto nich jednotky. A vykráti sa dvojka, tu ostane jednotka, so štvorkou tu ostane dvojka. To sa rovná 1×1/1×2. No a to nie je nič iné ako 1/2. 1/2 a to sa rovná. Takže to je výsledok ako zlomok v základnom tvare riešenia tejto úlohy.